Ahojte ľudia, vítam vás u ďalšieho videa a dneska to je Vivi a dneska som sa rozhodla, že natočím Hello Neighbor Chapter 1. Áno, jasné. No tak toto, dobre. Inak akože toto som už viackrát prešla. Čiže tak a áno, takže toto by malo, no ja nebudem to platiť. Čiže máme tú ukážku, nebudem to platiť, ale čo počuje? Bingering. To tam počuje. OK. Joj. OK. Si vieme brať veci ty. Ježiši, jak to všetko to ukazujú 3 hodiny. OK, neviem to. Keď to, no toto skladáte a týmto, keď to dlho držíte, tak to hodíte. Takže keď to dlho držíte, tak to shodíte a keď to iba stlačíte, tak to položíte. Takto. Ešte chcem si precvičiť otváranie a zatváranie týchto beautiful dverí. Ja stačí... ten zvuk. To je cute. Nepýtajte sa ma. Ale zostav, že bangering. Ježiš, sused. Nevidel ma? OK, nevidel ma. Nejakú vec si musíme zobrať. Áno, vezmi to. Ďakujem. Jo. Ne. Fakt už, ja neviem, nechápem proč. Otravný sused. Dobre, myslím, že... Jasné, čo tu robí proste? Dobre, myslím, že táto Chapter 1 je pomerne ešte ľahká, ale... Neviem, chcel by som strašne 3 zahrať. Alfa, beta, neviem. OK, takže dobre. No, takže pozrieme, kúkneme, čo je v aute. Jasné, je to zamknuté, ale ten kľúč bude hore, když on rozbil okno. Takže musíte vyliesť sem. A toto podľa mňa nemusíte mať žiadne krabice, nebojte. Stačí proste takto tu vyskočiť, potom sem. Áno, dobre. Doskočíte. Čo neviem som doskočiť, sused. Ahoj. Je dosť otravne aktuálne tá hudba, ale dobre. Počkajte. Ne! Dobre, ešte, že som si ľudia zobrala... dve, kámo, veci. To je stena, nebojte sa, to je tu zamknuté, sem sa nevie dostať. Dobre, super, vezmete tento obraz. Vyhodíme ho do ryti. Počkajte. Ne! To mi nechcete hovoriť, že si to nevšimla, dobre. Halo? OK, som tu. Takže, mám tu zlatý kľúč, tento prosím pekne slúži iba otvorení týchto dverí, proste, aby to bolo jednoduchšie, chápeme sa. Takže tak, no a tu máme kľúč k autu, či nie? Neviem. Tu máme kľúč k autu a tu je tá naša veľmi dôležitá izba, do ktorej sa musíme dostať, tam je ten červený kľúč, ktorý nám slúži akože ku sklepu. Prvé ideme otvoriť auto. No, máme tu magnet. Potom musíme ísť opatrne dozadu. Neviem, na čo je toto. Vypnúť sa to nedá. Bože, ten sused je tak otravný. Či tam je... Nie, OK. OK. Takže tu si vyhodíme krásne veci. Dobre, no. Nejaké krabice vezmeme. Nebojte, v dome, ako kúpeľni, tam nič není. Myslím krabice. Áno, hej. OK. Dáme to sem takto. Zas počujeme. Mengering. Čo je? Ne. Jasné, že to tam...
Ježiši Kristi, odkiaľ? Ježiši, jak mamiko? Pani Bože, ľudia, on je tak otravný. Ne. On je strašne pomalý. WTF? Ach jaj. Myslím, že to obíde. Bože, jak sa sem zase dostal? OK. No. Suseda treba len on trocha zaujať. Čakajte. Čím sem takto. OK. Ježiš. To ešte potrebujeme nejakú krabicu. Nechcem sem strašne chodiť, lebo sused môže byť hoci kde. Pre istotu všetky krabice sú dobré. Zberte všetky krabice, takto. Pretože... Čo to vydáva za zvuky? Bože, to si byť srandu. Ne, WTF. To by nám možno mohlo stačiť. Zas ambengerenge. Ale hento... Ježiš, magnet. Skoro som si ho nezobrala. Inak raz sa mi prebugoval cez zem, čiže... Akože, to je dosť taká tráva, že už to dávno neokosil, takže... Tak. Dobre, perfektné. Dobre, máme páčidlo. Halo? Ak sa vám to neprebuglo proste všade. Aj toto je dôležité, toto je k hociakým dverám, ale predovšetkým týmto. A teraz, ľudia, on je v kúpeľni. Si robíte srandu. OK, dobre. Takže ideme sem. Fajn. Fajne. Takže vezmeme si toto. Neviem, jak sa to volá, ale vezmeme si to. Fajn. OK, jediné zvuky. Halo? OK, dobre, vezmeme si, máme toto. A teraz to otvoríme. OK. Už to asi nebudeme potrebovať. Dobre. Takže k páčidlu a všetko budeme potrebovať k jednej veci, čiže k tým dverám. Taký... OK, už som to dávno nehrala. Dobre, vezmite tento kľúč. Počkaj, on je vonku? Čo ja vám nepočujem ho? Čiže, takže, áno, tak. Áno, vezmite ešte aj toto. Páčidlo akože. A ideme... Dúfam, že je vonku. Ne! Haló? Haló? Trocha seknuté. Joj, ale nechcem, aby tam bol... Bože... No proste viete, čo máte robiť proste, keď... Tak musíte vystihnúť, aby tam nebol proste, chápeme sa. Toto nepočul. Dobre, počul. Ne! On len vyskočil, ešte ma nechytil. A zase tam má okno. A tam prichádzal. Videli ste? Haló? Ja sa neviem hýbať. Haló? Ja to mám seknuté? Tak nič. OK. Ale... Dobre, aspoň nám otvoril okno. Už tak. Bože sused, ty si otravný. Jak fuck. Reálne musíme počkať, kým zaspí, ale tak to bude asi celá večnosť. Schválne, kam ide? Teraz, že by týpek šiel, on ide Komu, príde vám toto normálne? Proste normálny človek naháňa suseda, preto, lebo sa trocha pozrie do okna, rozbije okno a potom cez neho chodí a nie cez dvere, akože... No, kde sme? Kde?
Iš, on pozerá telku. K čemu potrebujeme páčidlo? Haló? OK. Dobre, sme tu. Otvoríte toto. A áno, máte tu takéto veci a toto vezmete Nie, nepýtajte sa prosím vás, ani ja to neviem. Toto je strašne ťažké pre mňa. Áno, haló? Dobre. OK. Inak, don't scared be, but aj tu bude sused, čiže tak, ideme pojít. Haló? Haló? Ideme vypnúť poistky. Prečo neviem Haló? Finally. Dobre, dá sa pozrieť cez dierku? Nedá. Čo ja viem. No, takže... Ježiš, vy potrebujete mať zapnuté poistky, aby ste to mohli otvoriť. Haló? Ono sa to ťažko ovláda. Dobre, takže asi zapneme poistky najskôr zase. Haló? Poistky? Dobre, máme otvorenú túto krásnu miestnosť. A ja vezmem zo pár krabíc, pretože jasné, to budeme potrebovať, že jo? Ako ku všetkému. Fajn, takže ideme nájsť tú zadnú miestnosť. Tuto. Čo bude? Haló? Otvor sa. Vidíte tento generátor, no tak pekne. Tento generátor. Tak vypnúť. Akurát na to, že bude to dosť ťažké, lebo neviem prečo. Počkejte. Toľko krabíc, proste sa fucking musíte dostať. Ja som sprostá. Ja to na zlej stene ukladám, to sa nedá prejsť, ako môžete vidieť krásne. Takže my musíme, prosím vás pekne, čakajte. OK. Dobre, my musíme ísť cez túto miestnosť. Haló, som zabudla, jak sa otvárajú dvere. Toto prerazíte. Fajn. A toto už môžete prejsť. Čiže. A nie, toto sa to asi nedá otvoriť. Preto všetkým dúfam, že sa nám to podarí aspoň kvôli videu. Dobre, počkajte. Dobre, nevadí. Idem ešte asi zahnúť nejaký krab. Stolička, dobre. To možno bude dobré. OK. Nezatvorili nič, dosť ťažko sa to ovláda. Počkaj. Dobre. Ešte počujem furt toto. Dobre, prosím. Viete čo, jak som sa to snažila skladať toto? Ja som normálne ľudia. Tuto sa srala celú večnosť a so stolíčkami, s týmto som to skladala. Nie, že by som zobrala krabice, lebo oni nikde neboli, takže nezabudajte, že si hneď zoberte krabice, lebo to je proste krabice, tak v tejto hre to je legendárne proste. Haló? Chcem to vypnúť. Haló? To je extrémne Prečo to nejde vypnúť? Haló? Dobre, vypla som to, už som zistila, jak to mám robiť. Dobre, poistky máme vypnuté teda, tuto je na pomoc nám krásne východ zase. Už nám aj napovie, že stade to máme chodiť. Fajn. Takže, ideme teraz, už by sa dali otvoriť tieto dvere. Haló? No, predovšetkým je to dosť, ukážka. Je to dosť easy prejsť. Len
len tým ľuďom, ktorí proste to nehrali ešte v živote, tak ako napríklad na začiatku mne, tak toto už vedie vlastne, to vás chytí a to vás vedie napríklad do chapter 2, ale to si musíte asi zaplatiť, čiže áno, tu som to dohrala a ďakujem za sledovanie, čus!